Veľa ľudí si pod pojmom výkup nehnuteľnosti spája niečo nejasné alebo nevýhodné. Môžete nám prosím vás podrobne vysvetliť, aký je rozdiel medzi výkupom nehnuteľnosti a realitným sprostredkovaním, teda predajom nehnuteľnosti cez realitnú kanceláriu? V našej spoločnosti Nestor Capital klientovi, ak pripravíme cenovú ponuku a pošle nám podklady, vždy jasne vlastne vysvetlíme, čo je trhová cena a čo je výkupná. A už aj keď sa dohodneme na tej ponuke, tak mu posielame vždy vlastne návrh tých kúpnych zmluv do mailu, aby si to skontroloval vlastne u advokáta. Takže to vlastne rozumiem, je to z minulosti ako keby z 90. rokov, že možno boli súkromné osoby, ktoré neboli vlastne spoločnosti, ktoré to takto ako keby že kupovali. Takže u nás, my sme profesionálna spoločnosť, sa nestane, že by klient mal niečo nejasné alebo zahmlené. A ten základný rozdiel medzi tým výkupom a realitným sprostredkovaním je to, že maklér pri realitnom sprostredkovaní, on to naberie, povie nejakú cenu, ale tá je neistá. Je nejasná, neviete za čo predáte a kedy. Pričom u nás, viete, že my keď vám dáme tú vlastne výkupnú cenu, tak viete, že s tým môžete počítať. Už to je vlastne na tom, len ako sa dohodneme, aký bude ten proces, ale štandardne to je, že do 2 týždňov, max do 3, máte vlastne peniaze na účte, viete, kto je váš kupujúci a kedy ich máte. Takže to je vlastne ten najväčší rozdiel, že pri výkupe máte okamžitého kupujúceho a máte likviditu, ako sa povie tak ľudovo, že máte hneď tú hotovosť. A viete kupovať ďalšiu nehnuteľnosť alebo vyriešiť situáciu, že či máte nejaký dlh, exekúciu, alebo ste v dedickom konaní, alebo chcete využiť našu službu tej výmeny starého bývania za nové, že si chcete, ja neviem, predať byt a kúpiť si dom, alebo len chcete na chvíľu vlastne vyriešiť situáciu a spätne si odkúpiť nehnuteľnosť, alebo tam chcete zostať bývať. A jednou z vašich služieb je výkup nehnuteľnosti v dražbe, v exekúcii alebo keď je už začatý výkon záložného práva. A mám taký pocit a počúvam to aj od viacerých ľudí, že keď je na nehnuteľnosti už začatý výkon záložného práva, prípadne je na ňu, že dražba je celý aj list vlastníctva, že zaťažený, tak už v takomto bode nie je možné s tou nehnuteľnosťou nejako manipulovať a prípadne ju prepísať na nejakú inú osobu alebo aby ju odo mňa niekto kúpil, tak prečo potom takúto službu poskytujete? Áno, že to je známa taká, že chimera. Väčšina klientov inak si to myslí, že keď má exekúciu alebo nehnuteľnosť v dražbe, že nemôže predať. Práve naopak, až do posledného momentu, a máme veľa aj klientov, že napríklad nás oslovili týždeň pred dražbou a tesne pred dražbou sme to vyplácali. Takže nie, odpoveď je na to, že vždy sa dá až do posledného momentu vyplatiť vlastne tá pohľadávka. Aj tesne, ja neviem, pred dražbou, hodinu pred dražbou, vieme to vyplatiť a zastaviť tú dražbu. Takže v prípade, ak mi už prišlo dražobné oznámenie alebo mám exekúciu na liste vlastníctva, čo mi odporúčate v takomto prípade robiť? Tam je kľúčová, to mám vždy s našim klientom, tá komunikácia. Že vy už dopredu, to, čo vy ste spomínali, je už ako keby 12:05, že už to je vlastne dosť neskoro. Ale kľúčové je komunikovať ešte predtým. Že asi viem, že som nezaplatil tú splátku, všetci klienti to vedia, že nezaplatili, začnú možno potom, že prestanú komunikovať, ale ak viem, že som nezaplatil tú splátku, tak ozvem sa tomu veriteľovi. Či to je banka, alebo ja neviem, že či tam už skočila exekúcia a snažím sa najprv s nimi dohodnúť na nejakom splátkovom kalendári. Aj my máme skúsenosť, že sme napríklad inzerovali byt, s klientkou sme sa dohodli, nafotili sme byt, urobili sme homestaging, nahodili sme na realitné portály, poslali sme banke a banka dokonca stiahla aj oznámenie o začatí výkonu záložného práva. Takže najkľúčovejšie, čo chcem, aby tu zaznelo, je, že je tá komunikácia. Treba veľmi veľa komunikovať s tými veriteľmi. Lebo ten výkup nehnuteľnosti, viete, že to je taká, že B možnosť. Že je to lepšie ako či tá dražba, alebo nechať to úplne tak na pospas, ale kľúčové je komunikovať a riešiť tú situáciu. Nie ako som povedal, že 12:10, no. To už je neskoro. A keď ste spomínali aj tú dražbu, tak aký je taký, že primárny rozdiel medzi dražbou a výkupom nehnuteľnosti? Že prečo by som sa mal rozhodnúť pre ten výkup nehnuteľnosti?
No medzi dražbou a výkupom nehnuteľnosti vnímam ten rozdiel toho stresu, lebo vy, čím je bližšie k tomu termínu dražby, tak tá dražobná spoločnosť, ona je za to platená, má mandát od banky, že má neustále robiť nejaký výkon. To znamená, že oni to inzerujú na inzertných portáloch, zavesia to, ak to je byt v bytovom dome, zverejnia to, takže vlastne dochádza k takému, by som to povedal ako v stredoveku, k takému linču u tých klientov, že všetci, celé to okolie vedia, že má dražbu, navyšujú sa tam úroky či z omeškania na tú pohľadávku, odmena toho drážobníka, znalecký posudok a iné poplatky, takže čím je bližšie k tej dražbe, tak tým viac vás to stojí. Takže by som to zhrnul, že ten stres, čo je, poviem to takto, že psychická újma je nevyčísliteľná, takže stres je veľmi akože kľúčový ten rozdiel medzi dražbou a výkupom a potom vlastne je to to, že vy viete, že kto je váš kupujúci. My keď sa stretneme, dáme si, že obhliadku, tak vy do posledného momentu si môžete vybrať, že či sa dohodnete s nami ako s kupujúcimi alebo s nejakou inou výkupnou spoločnosťou. Takže je to, máte vlastne, vy sa rozhodujete o tom, že kto bude váš kupujúci a pri dražbe to nie je. Mhm. A v prípade, že sa teda už rozhodnem pre ten výkup nehnuteľnosti, a aký je pri ňom postup? Čo sa potom následne deje? Ak sa rozhodnete, tak najlepšie je, aby sme tú situáciu prebrali najprv telefonicky, že ideálne je, ak nám zavoláte a preberieme tú situáciu, aby sme presne navnímali, že možno aké je vhodné riešenie. Lebo tým presne, že máme viacero tých podslúžieb, tak my potrebujeme ako keby identifikovať a zistiť, že ktorá možno tá služba je najvýhodnejšia pre vás ako pre klienta. Takže kľúčové je zavolať a tam už potom si dohodneme postup, že či spravíme obhliadku, alebo nám pošlete fotografie, list vlastníctva a čo najviac informácií o vašej nehnuteľnosti, aby sme vedeli pripraviť nezáväznú cenovú ponuku. A sú s touto službou vo vašej spoločnosti spojené aj nejaké poplatky? Poplatky nie sú žiadne spojené, keď máme na mysli také, že skryté poplatky. Klient dopredu vie, že aká bude kúpna cena a aké poplatky sú s tým spojené. Ale čo sa týka poplatkov, čo sa pýtajú často klienti, tak ja neviem, že či notára, návrh kúpnej zmluvy, nájomnej, to všetko platíme my, ako kupujúci. Nestor Capital. Je možné predať aj nehnuteľnosť formou spoločného predaja v prípade, že som sa už dostal do dlhov? Je aj táto možnosť, to sme nedávno rozšírili aj o túto, lebo z, aj táto možnosť spoločného predaja vznikala z praxe. Väčšinou sa to deje vtedy, ak napríklad spomeniem si teraz na jedného klienta v Bratislave, mal byť hodnote povedzme 200 000 a mal dlhy niekde v nebankovke u správcu, dokopy to mohlo byť takých 40 000 - 50 000. A my sme sa vlastne dohodli, že my to vyplatíme, my mu aj ten byt predáme ako realitná kancelária a dohodli sme sa na odmene. Takže ten spoločný predaj je o tom, že spoločne vlastne predávame, klient neodchádza a čakáme, až kým to predá ako keby realitná kancelária. Že tam je ako keby kombinácia toho výkupu s realitným sprostredkovaním. Mohli by sme to aj takto nazvať, pri tom spoločnom predaji. A na záver by som sa možno spýtal, prečo mám dôverovať práve spoločnosti Nestor Capital? Na trhu je veľa firiem, ktoré ponúkajú rýchle riešenia, tak prečo práve vy? Firma samotná Nestor Capital a zastúpená vlastne konateľom mojou osobou, Martinom Nestorom, pôsobí na trhu už asi nejakých, že 12 rokov sa tomu, či ja osobne, alebo firma, že venujeme. To znamená, že mal by nás osloviť za tú skúsenosť, za nejaký, ku každému klientovi pristupujeme s ľudským prístupom a samotne, ak si pozrie, že či recenzie našich klientov, nejaká tá spokojnosť, alebo ako robíme vlastne tie veci, tak môže si vyhodnotiť, že sme dôveryhodný a spoľahlivý partner. Ale ako vravím všetkým klientom, vždy tam musí byť aj taká tá, či s našim tímom obchodná alebo ľudská chémia, lebo ten výkup nehnuteľnosti je dosť špecifická služba, takže klient sám vlastne na základe či web stránky alebo hodnotení iných ľudí, sociálnych sietí a propagácie tej spoločnosti, nech si vyberie tú vhodnú, ktorá vlastne ako keby jemu rezonuje. V prípade, že ešte neviem, či chcem ísť do výkupu nehnuteľnosti a môžem vás osloviť
aj v takejto situácii, že sa chcem len poradiť? Určite. Veľmi radi, lebo považujeme, že výkup nehnuteľnosti je služba. Aj kľudne nám môžete, že našemu týmu zavolať a bezplatne skonzultovať vašu situáciu. Veľakrát zistíme, že klient možno, že chce ten výkup nehnuteľnosti a možno sa to dá vyriešiť vám tou službou realitného sprostredkovania a nemusí vôbec prísť na výkup nehnuteľnosti. To sa nám deje, by som povedal, 1 z 10 prípadov, že to ešte vieme zachrániť a nemusíme to ani vykupovať.